Kedy to bolo? Teraz v sobotu, keď Tomáš spomenul monarchov na prednáške, ktorý viedol. Ja by som sa vyjadril k monarchom, ako to bolo, ako to je, ako to vnímam. 13 hodín 58 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj. Keď som jazdil s kamionom po Európe, tak všade, kde bola možnosť, som sa pýtal, ako vnímajú svojich monarchov, ktorí majú. Osobne som pocitoval, že monarchia upadá. Citoval som to do doby roku 2019, keď som začal virtuálne komunikovať s anglickou kráľovskou rodinou. 14 hodín 5 minút príde k nástupišťu 1 Koľaj 1. Upozorňuje cestujúcich. Neskutočne sa teším zo španielskej kráľovskej rodiny, pretože po tom fiasku, čo ten parašutista dopadol na lampu, to bolo také úplne, že bodka nad celou monarchiou, tak to vyzeralo. A sú späť a je to perfektné. Zastávam ten názor, že tam, kde sú monarchovia a ľudia si ich nejak nevážia, tak to nie je vôbec podľa mňa typ, pretože nebyť kráľovský rodín, to je štátne. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka monarchov, a verím tomu, že budem pokračovať v tom, čo robíme. Bol by som rád, aby to nebolo len na tej virtuálnej It's all, čo sa týka monarchie a všetkým prajem. Veselé a